Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Je tu ďalšia lekcia v kapitole Ablatív. Zoberiem ho z parku. Jeho z parku zoberiem. Mohol by tam byť aj ja ho zoberiem. Barda birajú. V bare nie je pivo. Vychádzam z úradu. Ben z úradu Ofisten a idem k Diorum. Bardan geliyorsun. Prichádzaš z baru. Choď von. Čik. Čik. Banka je banka. Prichádzajú z banky. Bankadan. Geliyorlar. Ofiste kuş var. V úrade vták existuje. V úrade je vták. Hangi köylerden geliyorsun? Z ktorých dedín prichádzaš. Adada kim var? Na ostrove kto existuje? Kto je na ostrove? Sen banka da değilsin. Ti banke. Banka, bankada, nie si. Nie si v banke. Elmalar o odadan geliyor. Elmalar, jablka, o adadan, z ostrova, toho ostrova, z tamtoho ostrova, prichádzajú. Köyden geliyorum. Prichádzam z dediny. Tento raz je to taká veta, ktorá má zmysel. A nie ako, keď sú tie dediny v množnom čísle. Aşçı mutfaktan çıkıyor. Aşçı kuchar z kuchyne. Mutfak, mutfaktan prichádza. Gelior. Chikior. Mal som si to ešte raz dať. Vyznam. No nie je to to isté. Keby som dal ešte Gidior, by to šlo. Ja som dal, že kuchár z kuchyne prichádza. A malo byť kuchár z kuchyne odchádza. Hastaneden çıkıyorum. Z nemocnice. Odchádza. No, idem preč. Aşçı mutfaktan çıkıyor. Reparát. Kuchár z kuchyne. Je tam Çıkıyor. Kuchár ide preč. Ide von z kuchyne. A sme na konci.